My sme zatiaľ, čo sa týka moderovania, spomínali len tvoju moderátorskú parťačku Aťku, Kmotrikovú, avšak vy ste sa dali neskôr dokopy s Ľudskou Barmošovou v rámci moderátorskej dvojice. Nový podcast televízie JOJ o zákulisí našej práce. TV JOJ Newsroom. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Vážení diváci, milí poslucháči, milé poslucháčky a vážení diváci. Dvojtýždne sa s dvojtýždním stretlo znova a zase. A preto je tu politikár opäť a tentokrát je tu moje obľúbené duo. Politológ vyštudovaného typu a stand-up komik Matej Adámy. Ahoj. A sociológ vyštudovaného typu a stand-up komik Matej Makovický, a.k.a. Mako. Zdravím hlbiny internetu. No, netreba. Ale dobre. Jaké hlbiny? My sme výslnie, ty hlbina. Voľne si plávajúc medzi planktónom. Taký to je pocit byť na výslni. Že? Počujem toto nadšenie. Dúfam, že aj tento podcast bude súčasťou tvojej nadchádzajúcej správy o stave republiky. Akým spôsobom by mal byť jeho súčasťou? No, že aký si strašne rád, že tu si. Ja som veľmi rád, že tu som. A že môžeš sledovať aj takýmto spôsobom a v podstate je to pre teba, máš lepší prehľad, vieš, o tom, čo sa deje určite vďaka tomuto podcastu však. To je inak však, pravda. No, mám lepší prehľad o tvojich reportážach. Zrejných okolností by sa ku mne nikdy nedostali, ale takto raz za dva týždne. To je teda dnešného podcastu, budeme na seba zlí. Nie. Silnareči.sk/správa. Všetky tri vystúpenia tam sú. A listy sa menia veľmi pomaly, takže... Ale inak podľa mňa to preto, že je pred Vianocami, vieš, že ja ešte to ľudia až tak úplne neriešia, lebo však ty si to mal nafulované naposledy, keď som bola ťa. Ešte čas dosť, ešte sú... No, mesiac. A mesiac 5 týždňov. Čo tam bude všetko riešiť? Akože viem, že celý rok, ale... Vieš čo? Ja ťa teraz asi prekvapím, ale mojou témou... Lebo to je začiatok. Musím vedieť, že ako to celé pojmem ako také. Ja som si povedal, a toto není ani že joke, povedal som si, že ja to celé spravím pozitívne. OK. Mm-hmm, ja kupujem listok, lebo toto vyzerá. Toto ja... Akože ako náhle mi cinkne výplata, tak kupujem dva lístky na tvoju správu. Samozrejme, ironicky pozitívne. To mi je úplne jasné. To sme pochopili všetci. Keby si prišiel a teraz by si tam mal, vieš, za sebou takú tú svadobnú girlandu proste s nejakými kvetmi a vystupoval ako taký ten, že oslavujme vládu. Toto nerob, prosím ťa, z toho to pravíte. Prepač. To bola pravá ruka. No, Ježiš, pardon. Tak. Tak sa oslavovala vláda kedysi. Kedysi? To bola iná vláda. Kedysi? Ale fakt, akože keby si tam nabehol ako Andrej Byčan, tak to by vyzeralo trošičku asi nedôveryhodne. No, ale jeho energia a entuziasmus, keď ešte mal zamestnanie, to bolo nákazlivé. A ja si práve naopak, ja si myslím, že keby som tam prišiel, mal tam slovenskú vlajku za sebou Che Guevaru, alebo hoci koho, hoci ktorého významného štátnika. Z našej bohatej minulosti. Tak... Počúvame, ak tam by sa tam, prenieslo na to ak publiku. Sa inšpiruješ určitými naozaj hlbinami internetu a objaví sa ti tam taký ten hrnček s Tisom, vieš, s fotkou Tisa. Také hrnčeky sú? Zistila som, že áno. Ty si otvorila skrinku? No to bol. Ja mám s portrétom šálku jedine Wolfganga Amadea Mozarta. Bola nejaká akcia guličiek?
Nie, nie, to som dostala ako darček od niekoho. Od niekoho, komu na tebe až tak veľmi nezáleží. Nie, práve že to bol kolega z práce, ešte keď som robila vo Viedni. To sa absolútne nevylučuje. A on nevie, že to videl, normálne, že videl to, tak mi to kúpil, lebo vedel, že ja som veľmi, akože, že Mozarta mám rada, akože globálne mám rada klasickú hudbu, a teda aj Mozarta, lebo zrovna nejaký týždeň predtým sme s kamoškou absolvovali takúto túr, vieš, že som to naplánovala, že ma prísť, tak sme išli na ten masový hrob, kde je pochovaný, vieš, a takže. On je pochovaný v masovom hrobe? Áno. To som, tak ja som Haydn človek. S úderom na kotol. Ty Steve Haydn, ježiš. Toto je najaktuálnejší podcast, aký tu je. Proste riešime, že či bol proste Haydn alebo Mozart. Väčšie meno. No a ešte cez víkend som robila so synovcom, som bola za dobrú tetu a v podstate mi to pohľadilo ego, lebo som mala pocit, že konečne moje vzdelanie k niečomu dobré. A robila som s ním referát, on je druháčik na základnej škole v Čechách, a robila som s ním referát o Vivaldim. Okay. Tak akože projekt, že. Tak si uplatnila svoje akademické znalosti. Uplatnila som svoje akademické znalosti v tejto oblasti, takže keby ste potreboval presne, že niečo také má, tak akože vieš, môžeš sa mi obrať. By som sa ti začal vysmievať, ale som vyštudovaný sociológ, takže. Veď práve preto. A bol teda spokojný s tou štvorkou, ktorú dostal za to? Nie, práve že dostal veľkú pochvalu od pani učiteľky. Tak som rád, že yes. Yes. A potom som včera, som im chcela čítať rozprávku obom synovcom a uvedomila som si, že nemám doma žiadne rozprávky v češtine. Musí byť povinne v češtine? Oni sú maličké ešte na to, aby rozumeli po slovensky. Vieš, hlavne tým, že neprichádzajú s tou rečou úplne do styku. Mimo mňa teda. A tak som im čítala český Erbenovú Kytici. To je veľmi milé. Akože to je na psychický vývoj mladých. To sa nedalo vygoogliť, nejakú českú rozprávku? To mi napadlo až potom. Aha. Lebo ja som chcela, aby mali ten zážitok, že teda som otvorila tú knižku, vieš. To je nádhera, že pri hociakej inej situácii človeku okamžite napadne googlenie. Mm-hmm. Ale keď máš nájsť nejaký český text, ktorý zrovna nemáš doma, tak to napadne po... Ako dlho trvalo, kým si prečítala toho Erbena? Vieš, čo mi to bolo akože rýchlo? Ja zase viem akože po česky aj písať, aj čítať, aj hovoriť. Ale možno na budúce niečo, čo už bude premosťovať tie dve kultúry. Niečo také akože české viadre, ale s tým slovenským takým chvostíkom, ja neviem, nejaký Husákov prejav, alebo niečo také. Vieš čo, akože brácho mi potom na to tak, akože môj brat, že vieš čo, že ja som sa dosť divila, že čo im to tam čítaš, lebo ja som tak začala, vieš, ešte som si povedala, že dobre, aj svoje roky prednesu, proste uplatním takýmto spôsobom. A teraz tam zrazu, že kam berete ten nôž a tak je, že dobre, to preskočíme. Že nebol to úplne vhodne zvolený materiál, a keď teda brácho reagoval, že sa aj čudoval, že čo to teda čítam, tomu proste 5-ročnému a 7-ročnému, tak to bolo úplne krásne, lebo som povedal, že vieš čo, ešte som mu mohla čítať fašizmus, náš slovenský knihu, alebo podobnú nejakú. Čím sa dostávame k vláde? Nie, mala, no, pekne si premostila, ale podľa mňa na pulce si z neho vystrel a vyťahni pred ním Kafku, že hen čo som našla doma. Inak aj toto bolo v hre, lebo zrovna v Kafku mám, myslím, že nejaké 3 alebo 4 knihy v češtine, a tiež akože mi prišlo, že asi by sa to úplne nestretlo. Ja som rozhodne za to, aby sa deťom nečítali úplne pozitívne veci. Akože, nech majú zmysel pre realitu. Ja som veľký fanúšik. Vieš čo, ja si inak doteraz pamätám, že to som bola veľmi malá a mama mi čítala večer Hansa Christiana Andersena nejakú rozprávku, a ja som potom akože neskutočne reval. A keď som sa potom mami pýtala spätne, že mama, prečo si mi to čítala, že to bolo strašne, že tak aby si vedela, že život není. To je veľmi dobrý prísup. Aha, aká úspešná žena z teba vyrastla. To je hviezda kontejneru. Počkaj, niečo to smrdí. Tuším, že sarkazmus. Od nás? Prosím ťa. Nikdy, ja viem. Nikdy alebo navždy. To je môj lak na vlasy. To je môj pozitívny prístup. A nie, to bude ten gel. No, to je neuveriteľné. Vyzerám, keby snežilo vonku. Nie, si veľmi pekný, ako vždy. Vždy niečo ste to smrdí. Pekný. Vždy ste pekný. No, neúprimnosť, dobre. Ale teda poďme k tej vláde, lebo už podľa mňa tu riešime moje rodinné storky príliš dlho. Nie, k tej ďalšej nepôjdeme. Dobre. Čo si chcel vyťahať? Nie, Matej, bohužiaľ nie. Dobre.
No, ale teda aktuálne sa nám deje viacero vecí. Jednou takou vecou je, že práve sa Expom Dubaj zaoberá Národná rada Slovenskej republiky, a to konkrétne poslanci koalície, s tým, že predkladateľom návrhu je pán poslanec Kaliňák, ktorý je ale zároveň aj teda šéfom poradcov premiéra. Uh-huh. Erik. Mladý Kaliňák, nepovedala si. Ne, tak ja Erik Kaliňák. Kaliňák som myslela. Áno, áno. To bol asi poslanec Kaliňák, ne? Áno. A ten druhý je minister obrany. Tak to ich budeme rozlišovať. Jeden je najlepší minister vnútra v histórii Slovenska a druhý je Erik. Aj medzi Erikmi je taký pri najlepšom priemerný. Ktorých iných Erikov máš na mysli? No, prvý mi napadol ten MC Erik, ale potom som si uvedomil, že toto možno nie je úplne dobrá téma, hoc aktuálna. Ale zase... Podľa mňa ja sa teraz bojím, že jeho hudobná kariéra pôjde dole. Áno. Čaká na dopadne. Každopádne s tým Expom, ja by som chcel, aby z toho proste vznikol taký nejaký iný výstup. Proste toto je téma, lebo tam sa riešili tie súlikové nejaké ako to nazvať slušne, čachre. Niekto by povedal aj také, že žochariny. Vieš, hej, dobre, napríklad. A ja si myslím, že ak z niečoho má byť proste taký slovenský spin-off toho filmu Hangover, teda Vo štvorici po opici, či ako sa to na Slovensku prekladalo, to podľa mňa akože Vo štvorici po opici Dubaj v hlavnej úlohe teda Rišo Sulík, ktorého by samozrejme asi hral Tomáš Maštalír. A proste banda takýchto úradníkov sa snaží zistiť, že čo sa preboha v tom pavilóne ten večer predtým stalo, keď sa vypíjal bar. Oni to podľa mňa budú chcieť rekreovať. Že, a teraz nemyslím dovolenkovať, ale že teraz správame to presne tak, ako to prebiehalo. Áno, to je takzvaný method acting. Hej, presne. Mnoho dobrovoľníkov by sa tam určite našlo. Ale ja si napríklad myslím, že teraz sa ministrovi hospodárstva bývalému kryjúdi, pretože či už je to ten nájom, alebo celé tak ako... Pokiaľ ide o plýtvanie peniazmi, tak čo iné máme svetu ukázať? Čo je viac slovenské ako predražený pavilón v Dubaji? Ešte teoreticky slovenskejšie by bolo postaviť kostru toho pavilónu. Nechať ju tam 30 rokov a potom ju akože prísť teatrálne zbúrať. Hej, alebo dofinancovať z plánu obnovy. Áno. A nestihnúť to. Presne. Takže možno... A vrácať potom tie peniaze naspäť ešte. No a medzi tým by tam každý jeden minister hospodárstva prišiel, pobzeral si to, strávil tam pár dní. Povedal, že je to priorita vlády, aby toto bolo dokončené. Tak. A na Expo 2074, tak proste by sme... Že keď sa Expo do Dubaja vráti, tak snáď to dovtedy stihneme. No, neviem, ale... Podľa mňa sme to vymysleli. No, záleží na tom, ako veľmi blízko pri mori to je. Lebo pri tom, ako vstúpa hladina, neviem, čo ešte z Dubaja zostane. Podne nie sú, že rovno na brehu? Sú, celkom. Viac menej. Raz tie Expo budeme musieť robiť v Rožňave alebo niekde, lebo... A potom sa zase bude riešiť, že ako ten pavilón, ktorý teda máme nedostávaný, presunúť do tej Rožňavy. Hej, akože dá sa s tým vyhrať, podľa mňa. Je to také, že podľa mňa by sme sa vedeli zabaviť určite na tomto. V každom prípade ja neviem, že čo presne by mal Richard Sulík vrátiť. Aj keď tam nejaké peniaze rozšafarené boli. Nejakých 600 tisíc dačo. Reálne to budeme riešiť 600 tisíc. A zazneli teda v pléne Národnej rady teda aj názory, že práve teda akože Smer o tom hovorí a to teda mnohých zarazilo. Tak som sa chcela spýtať, že čo si vy o tom myslíte, keď už sme takto pri hľadaní politickej kultúry? Čo je téma tejto relácie? Ja by som sa do toho hľadania veľmi rád zapojil. Akože prečo nie? Dáme si taký, ono je scavenger hunt? Či jak sa to... Áno. Scavenger hunt. Akurát sa bojím, že prekročím hranice pritom veľmi rýchlo. Pôjdem za naturálnym inštinktom. Ale to nebudeš sám zase. Podľa mňa to sa tam viacerí už zvažujeme, že no, ako ďaleko presne sa vydať, aby... Predsa len v Maďarsku je to niečo iné. Áno, úplne. Ale tam si môžeš i skúsiť zažiť, ako to možno bude podľa niektorých vyzerať tu čoskoro, takže... No, obávam sa, že áno. Každopádne, ako
politická kultúra, ja neviem. Ja si myslím, že na čo by sme hľadali niečo, čo tu nikdy úplne nebolo. Ale teda minimálne od vzniku tej samostatnej Slovenskej republiky určite nie. Ja si myslím, že by sme sa mali vydať úplne opačným smerom a proste snažiť sa tú politickú kultúru čo najviac proste zničiť alebo posunúť do takého absurdna, že proste nikto nebude rozumieť, čo to je. Proste len nech to nepripomína to, čo majú v rozvinutých krajinách ako poslancov a politikov. Matej, a ty chceš povedať, že Vladko Mečiar, otec národa, nám nedal pevné základy dobrej politickej kultúry? No, jediné, čo má pevné základy, je Elektra. Nemám čo dodať, áno, má pravdu. Čo ja viem, my sa stále vyhovárame na to, že aká sme mladá krajina. Že mladá demokracia, máme iba 30 rokov. Američania si hovoria, že sú mladá demokracia, to už majú pomaly 250 rokov. A taký nechceme... Sokrates hovoril, že proste všeobecne demokracia je na prd. No, Sokrates nič nevedel. On to sám povedal. Áno, viackrát. Hej. Rôznym ľuďom. Tak. No, potvrdené z rôznym. Pointa je, že my ešte nechceme vyrasť. My sme ešte stále v tej fáze, keď je nám dobré byť už nie úplne v plienkach, ale možno, že už sa dostávame do tých tínedžerských rokov a ideme sa nadávať do Dubaja. Čo by za to mládež dala? No a naša demokracia je ešte stále v tej fáze, kedy ešte nechce úplne dospieť. Týmto štýlom premyšľania by možno dávalo zmysel do Národnej rady vlastne nemať tam rokovaciu miestnosť, ale taký veľký prerastený detský kútik, v ktorom by sa akože tieto veci... To už majú, to hovorí sa tomu kaponka. Ja som bol vždy v tom, že detský kútik je spovednica. Vieš čo, musíš brať to, čo je. A Boris Kohár tam dal zaviesť kaponku. OK. Tam... Dobre, rozumiem, hoci teda Boris Kohár lovil trošku v iných vodách, pokiaľ viem. On mal viac... On bol viac taký sekulárny predátor. Ale tak dal to k dispozícii, tak prečo nie? Aká bola otázka? Ja už neviem. Nehovoriac o tom, že... Ja už neviem, ja už som strátila. Že ľudia najviac pindajú na to, keď sa politici, oni sa sami zo seba správia triedu, ktorá je ako keby nad nimi. Uh-huh. Oni majú veľmi radi, keď sú to ľudia z ľudu, niekto, s kým si môžeš sadnúť na pivo a porozprávať sa s ním. A keď potom sa pozrieš do parlamentu a koľko ľudí tam odrbával pri diplomovke, niekto jeden druhého natiahne, nejaký prezident je starý chuj, to sú všetko, je to iba, že oni sú jedni z nás. A ich politická kultúra je takisto iba výčnelok tej našej kultúry. Prečo my by sme chceli, aby oni sa tam úctivo zdravili a boli k sebe slušní a nesypali si striekačky na hlavu? Lebo majú ísť príkladom? Čo? Tak som počula, ja len akože teraz interpretujem názory, ktoré som zachytila, tak... Ja si myslím, že politici to majú v tomto trošku aj zjednodušené, práve preto, že sa akože od nich očakáva, že nás budú reprezentovať alebo niečo také, to je podľa mňa veľmi skreslené. Ja ako prvý zlepšovák, čo mi napadlo, je, že proste zákaz nosenia formálneho oblečenia. Nikto by nesmal mať oblek, ani proste... Ani akože... kroj? Áno, jasne, povinne proste rozgajdané trička, šortky, dielka zašpinené od horčice. Proste taký typický kolorit. A ja si myslím, že to by rozhodne pridalo tej kultúre, pretože ak niekto dokáže hovoriť inteligentné veci a mať na sebe zadrbané tielko a znieť pritom ako niekto, koho chceš počúvať, tak to je proste... Tomu slúži kúsky. Podľa mňa Jan Richter ho má tak či tak len na tom tú košovu, ale ináč má telko od klobáci určite. Ukáž to. Ukáž, aký si. To je podľa mňa, to je transparentnosť, to je kultúra transparentnosti. Ja si myslím, že týmto smerom by sme sa mali vydať. Ako sa volá ten poslanec, čo mal ten kroj Bakoš, či ako sa volá? Bartek? Bartek. Bartek, hej. Je aj ten, čo... No, ja prvý účastník slovenskej verzie RuPaul's Drag Race. Ja sa stavím, že keby všetci tam mali kroj, tak on má stále najväčšiu vaginu. Akože neviem, čo mám na toto povedať. A však pamätáš si tú fotku, ne? Áno.
To bola taká veľká vagina, že skoro prevzala ministerstvo kultúry. Ja neviem, či som tu už hovoril ten vtip. Pomoc. Pomoc. A ja som si myslela, viete čo, a ja som naozaj dúfala, že po nebezpečnom Trnka Gulík. Oni sú nebezpeční? Ježiš, oni sú hrozní dvaja. Vieš čo, akože celkom to dobre okomentoval Kubo naposledy, že oni sú ako kapusta a žinčica, vieš, ako tak... Že tie z toho naposratie? Že sa z toho pozrieš, že to tak akože... No, a teda som akože na vás sa tak spoliehala, že vy ste takí tí zodpovední, intelektuálne vtipný. No a presne toto je to. Preto sme si vtipy o vaginách dôstojne pripravili. No a podali všetko. My sa tiež nechceme odlišovať ako nejaká vyššia trieda. To je presne ako s tou politickou kultúrou. My sme všetko hovada. Chcete byť taký ty z ľudu. No ja určite. Ja si myslím, že v nás to je vo všetkých, že sa ale nemáme prečo tváriť, že to v nás nie je, lebo ako my sa môžeme tváriť, že sme nejakí intelektuálni a vzdelaní ľudia proste, ktorí ako, že čítajú toho Kafku a Erbena a neviem čo. Ale keď si človek tak dobre prdne, tak ho to poteší. Proste to je niekde v jadre. Je to podľa mňa skoro až tak kultúrno-geneticky zakódované v nás. Vidíš, s tou radosťou som si to nikdy nespojil. Možno s pocitom úľavy. Možno to je ten problém. Malo si sa snažil. Freudovská análna fáza proste. No vidíš, to je intelektuálny humor. Dobre, viete, čo mi inak ako napadlo, že keby sa tento parlamentný prístup k outfitom presnul aj na vládu a ja nenormálne teraz sa ospravedlňujem naozaj, ale to je, že môj mozog si tvorí obrazy, aké uzná za vhodné a ja to neviem ovplyvniť. Tak ja som si predstavila pána premiéra Fica v takých tých 90. roky, vieš, takej tej šušťakovej súprave s takouto retázkou, vieš, na tom krku. Znova, keby sa začal vyhražať novinárom proste oblečený v tom. A neviem prečo, ale je oranžová tá šušťaková súprava. Oranžová s takými rúžovými, vieš, nejakými na tom. Okay. A neviem to vysvetliť, kde sa toto vzalo, odkiaľ to prišlo. Inherentný trumpizmus, tá oranžová možno. Vieš čo, neviem vôbec. Mm-hmm. Zomrať iba takto, akože sa, že puk, obraz a má biele tielko, ale takéto... Samozrejme. Takéto oldschoolové tielko, vieš, takéto ako keď sú detko... Tielka? Áno, sú také, že s elastánom, vieš, že naozaj to máš také obobnuté. A to obobnuté. Také skoro až sieťované to vyzerá, nie? Také ako, sieťované nebolo v tej mojej predstave, ale teda... To si pošetri na pravý pochod. OK. Ale teda som spovedala, že čo by nosil, ale potom taký ten Peter Pellegrini, ktorý aj varí v bielej košeli. Ja si myslím, že práve keby, že Petrovi Pellegrini mu uvoľníme ruky v tom, čo sa nosí do parlamentu, tak by sme videli, čoho všetkého je schopný. V dobrom. No akože... Vieš, že mám teraz toľko štipov na jeho voľné ruky. Ako tam máš ešte tému? Inak podľa mňa poďme si teda pustiť hneď vypýtam video, len aby som nezmiatla réžiu, tak etický kódex parlament, že pustíme si lebo to priamo nadväzuje na tú našu tému, takže podľa mňa poďme do toho, nech aj diváci a posluchači si užijú svoje. Školský poriadok v podstate usmerňuje základné nejaké princípy správania sa na vyučovaní v priestoroch školy počas prestávok a po vyučovaní. Že ľudia sa neosočujú. Nech si oni fajčia sami, koho chcú a čo chcú. Igor Matovič, pre debila je každý debil. Treba niekomu niečo pripomínať? Neberú si veci bez dovolenia. Nebijú. Máme nulovú toleranciu k alkoholu. Ste tu napití. Niečo také, čo sa bežne zvládne už v škôlke alebo na prvom stupni základnej školy. Etické kódexy poslanca v niektorých mestách, ale aj Európskom parlamente sa zaoberajú primárne tým, aby ani náznakom nevzniklo podozrenie z korupčného správania alebo vplyvu od lobistických skupín. Náš kódex sa má zaoberať tým, aby sa poslanci správali slušne. Ten etický kódex by mal obsahovať veci ako správanie poslancov v pléne a mimo plénum, nejaké verbálne alebo žiaľ aj fyzické nejaké prejavy. Hey, hey, hey.
pravidlá slušného správania by pritom naši zákonodárci mali poznať ešte zo svojich školských čias. Dospelí ľudia by už mali mať zvládnuté nejaké modely správania, nejaké normy, či už si to nazveme školský poriadok, etický kódex alebo desatoro. Zakomplexovaný gestapáči. No je to samozrejme na hanbu, ako ste správne povedali, že regulovať správanie sa slušných, inteligentných a vzdelaných ľudí, tak by to aspoň u poslancov malo byť, je smiešné. Im je nepríjemne, keď zlodejovi poviete zlodej, ale vôbec im nie je nepríjemne byť zlodejom. Keďže zasa žijeme v dobe, keď korupcia na najvyšších miestach neexistuje, tak budeme sa zaoberať neslušným správaním. No, čo vy na to? Toto bol zase, ja mám rada túto Ríšovú kreativitu, už som to tu spomínala, že on je presne tak, ako dokázal Blahu spojiť s reportážou z Krimi, tak teraz akože na to išiel tiež zase veľmi originálne a ja ho za toto veľmi obdivujem. Lebo ja som rada, že zlepím tú reportáž dokopy, ešte, že by si mi zostal čas na kreativitu. Ja by som len držal svoju líniu, že podľa mňa by sme mali ísť opačným smerom, že v tom kódexe by mali byť veci, ktoré akože ich držia trošku v realite, že ja neviem, že by museli, faktické poznámky by museli rímovať napríklad. To, akože nech si zarobia na ten poslanecký plat, nech to nemajú úplne najjednoduchšie. Že dať im úlohu, áno. Domácu. Domáce úlohy, ja som veľký fanúšik, ale už keď tam je to porovnanie s tou školou, tak podľa mňa niečo také, povinný telocvik. You got a point. Ako pre mňa, prečo nie? Ja nevidím dôvod to tam nemať. Ale predstavte si ten materiál, že keby sa každé ráno museli, vieš, postaviť pred Národnou radou a tam si dať takú akože povinnú polhodinovú rozcvičku. No však si dávajú. Ja myslím fyzickú. Aha. Nemyslím slovenskú hádzanú práve. Myslím normálne taký ten, vieš, ako Spartakiada sa kedysi robila. No, vieš, ja to beriem tak, že na to, aby si bol poslancom, tak musíš splniť tri podmienky. Mať na to vek istý, mať tu trvalý pobyt a byť občanom Slovenskej republiky, ak sa nemýlim. Netreba žiadnu inú kvalifikáciu, nepotrebuješ diplom, nepotrebuješ nič vedieť. A mnoho z tých poslancov, ktorí sa tam dostali za 800-900 hlasov, iba kvôli tomu, že boli na správnej kandidátke, to je naozaj to jediné, čo majú. A my máme teraz od nich čakať, že nebudú slopať v robote? Alebo že nebudú, ja neviem, páliť vlajky a kradnúť si kartónové výrezy? To je to, čo im ide. Tam, to je, a hlavne, keby sa to nedialo, tak ja si myslím, že to by to bolo oveľa, nie že nudnejšie miesto, ale trocha kreativity tam musí byť. My sme kreatívni ľudia. Áno. A ja sa viem stotožniť, keď to vidím potom aj v takéto forme. Ja by som to možno tak pripodobnil k tomu, že keď ťa niekde zoberú ako na pracovné miesto, akože ty, keď si na tom pohovore, tak vlastne nemusíš vedieť nutne pracovať s tým ich systémom, ktorý tam majú a proste všetky tie veci. Nejaké základné predpoklady tam sú, ktoré si spomenul, ale v podstate oni si ťa často akože zaučia na to, ako presne to tam funguje. A ja si myslím, že presne toto by sme mali mať. A akože nečakáme, že si nebudú kradnúť veci, alebo hádzať po sebe striekačky, alebo okupovať si ten kecpult a podobne, ale proste narušať si tlačovky. Áno. Ja by som toho chcel ešte viac. Mm-hmm. Proste nech potom z toho parlamentu idú do sveta s nejakými vecami, ktoré si môžu dať do svojho rezume. A hlavne na základe čoho iného by sa potom voliči rozhodovali. Lebo skoro nikto nečíta program, nikto nepozerá priame prenosy zo zasadnutia Národnej rady. Keď Matovič začne na niekoho iného kričať, že je primitív, tak to je tak niečo krásne. Že ľudia... Krásne? No hej, lebo tam tá ironia toho celého. Keď Igor Matovič po niekom kričí, že ten druhý je primitív, ako kto lepšie by to mal vedieť? Inak Igor Matovič vystúpil na tom pranierovaní Sulíka v Národnej rade za ten Dubaj. A teda... Čo povedal? Kokos, nechceš vedieť. To bolo, že normálne, že z Erika Kaliňáka strčil ako navrhovateľa proste do vačku, lebo tam, akože no full in... Full in. Jaký bol neschopný minister.
Aký neschopný poslanec musí byť, keď ťa intelektuálne prehrá Igor Matovič. Ale tým, že ale tou agresivitou, vieš, a celým tým jeho prístupom k tomu, že on tam naozaj dal do cez pol hodinu Ježe ešte dobre, že máme teraz vládu, ktorá sa nechce nikomu pomstiť. Tri, akože klasika, baterkareň, Bož, teda akože sa sem zrušil, lebo Sulík nedodržal to embargo informačné na to. Baterkareň nemáme, lebo on im neuveril tomu tej firme, nevytiahnem teraz z hlavy tú čínsku firmu, nie Skanta, alebo niečo také. A proste, akože vieš, že išiel, tri vlády položil, bol poskokom mafie, užitočným idiotom mafie a oni teraz nedodržali ani to, že by ho ochránili, ale práve naopak na ňou. To bolo, akože, no, to bolo panoptikum, akože naozaj. Ale ide si svoju líniu, však toto on hovorí už roky. No. Že normálne premýšľa, že či... Vieš, kto je opozícia, kto je koalícia. No nie, a ja si myslím, že Igor Matovič je jeden z najaktívnejších členov Smeru. To je ako... On naozaj sa snaží, aby dokázal, že tá strana proste je aktívna. Pretože si len robím poznámky. Dobre. Nemu píšeš mail. Toto povedal Mako na teba dneska. Nie, to nie, to nie tam. No, ale ešte sa udiela ďalšia pomerne zásadná vec, okrem teda tohoto mecheche parlamentného. Matúš Šutaj Eštok zostal ministrom vnútra. Bolo to extrémne prekvapenie podľa mňa pre všetkých, že? Lebo úplne sme rátali s tým, že určite sa v opozícii podarí ho odvolať. Áno. Sa páči, ešte aj opozícii chýbalo 10 hlasov z ich vlastných radov. Inak toto prekvapilo aj mňa. Na jednej strane nevnímam to asi úplne negatívne, lebo tá schôdza im nevyšla, povedzme si, že kompletne celá, lebo to, akým spôsobom si to uzurpoval Smer a aké, ja si inak ani nepamätám z tej rozpravy proste na niečo zásadné, čo by... Ja tiež nie, lebo som ju absolútne nesledoval. Ja hej, poctivo, boli to nádherné 2 týždne skoro. No, týždeň a pol asi to vychádzalo, lebo veď tam boli nejaké obštrukcie aj zo strany opozície, aj zo strany koalície, aj tak nejako všetko. Takže Matúš Šutaj trash talk je stále číslo 1, hej, na vnútre. Mne sa to páčilo, lebo presne o tom je parlamentná demokracia. Sú tam pravidlá, sú tam obštrukcie, jedna strana robí zle tej druhej. Presne tak to funguje asi každý parlament na svete. A to, že sa toho človeka nepodarilo odvolať, to sme vedeli, lebo má podporu svojho stranického šéfa, ktorý až tak veľmi sa k tomu nevyjadroval, predsa len už prezidentská kampaň beží. Áno. Potom postavil sa za neho Robert Fico, takže jasné, že ho nemohol byť odvolateľný. Ale to celé, ako to prebiehalo, podľa mňa bolo krásne sledovať, pretože bolo vidieť, čo ešte opozícia sa musí naučiť, o čo je tá vláda lepšia v technológii moci. A celý ten, to, ako to išlo, čak na to tam ten parlament je, aby presne toto robili. A pritom, akože ja som bola práve to, čo sa aj v minulosti, som sa, nechcem povedať, že zastávala, ale snažila som sa ľuďom, bože, ani vysvetľovať nie je dobré slovo, len akože tým, tomu typu ľudí, ktorí k tej politike pristupujú tak akože veľmi emocionálne, tak som hovorila, že dobre, ale odvolávať ministra je opozičná práca. Oni sa vtedy naozaj majú tú šancu sa ukázať a proste vysloviť tie argumenty, ktoré proste majú proti tej vláde, zároveň dostanú ten mediálny priestor, lebo veď to sa vždy nejakým spôsobom pokrýva minimálne aspoň ten prvý deň, pokiaľ je tá debata akože kvalitná tak dlhšie. Ale je to proste také, že toto bolo také slabúčke od začiatku. No, to bolo iba prvé kolo. Toto je ako boxerský zápas na 120 kôl. Toto bolo prvé z nich, nikomu nebolo ublížené, všetci sa zase stiali do svojho kuta a na ďalší deň príde niečo. To je presne také, že 120 kôl v super ľahkej váhe. Vieš čo, akože mňa skôr na tom zaujalo
to, že ako sú tí smeráci, ktorí tam sú roky, rokuce proste v tom parlamente, tak ako to oni majú zmáknuté. A že keď existuje proste takáto cesta, tak oni stále proste tam dokážu nájsť tie kľúčky a dokážu to proste obehnúť. Na čo práve napríklad to PSK, ale aj to KDH, ktoré tam nebolo dve volebné obdobie, ak sa nemýlim. Tri? Dve? KDH dve. Dve. Tak práve... Iba dve. Iba... Ale presne. A že vlastne nemajú tú skúsenosť, vieš, že nemajú to zažité, že a ten Ondrej dostal, to tam zase nezachráni sám, si povedzme. Kto od neho čaká, že by ma niečo zachránil? Spomneme si na Janku Ciganíkovú a versus Annu Záborskú, keď zákony alebo návrhy zákonov o pomoci ženám niekoľkokrát za sebou neboli presadené kvôli nejaké technikalite alebo kvôli počtu ľudí alebo... A vtedy vláda si našla tú svoju cestu, či už to bolo niekde na výbore alebo kde, to je jedno. Našli spôsob, našli nejakú jednu vec, ako to zase celé nehať pol roka tak. A keďže to bolo niečo, s čím my sme súhlasili, tak potichu sme zatlieskali, že ako im to zase pekne vyšlo a ideme ďalej. Keď to robí strana, s ktorou nesúhlasíme, tak to vždy v našich kročiach vyzerá horšie. Čo si hovoril vlastne? Zadiaľ, čo ja som si prestaň písal. Prestaň vôbec, čo som ťa úplne vnímala. Ale proste ide o to, že by si nepovedal, že taký rozdiel bude viditeľný medzi tými poslancami. Vieš, že to je pre mňa také, akože nie že prekvapivé, ale prekvapil, lebo s tým sme všetci rátali, lebo však nemôžeš byť zbehli v niečom, čo si neabsolvoval a môžeš si ten rokovací poriadok aj 10-krát prečítať, ale musíš... Podľa mňa to je tak isto vidieť aj na nás novinároch, že vidieť, kto tam chodí proste 12-15 rokov do tej Národnej rady a naozaj už si zažil odvolávania. To je vidno, že kto tam chodí 12-15 rokov, tie prázdne oči, tie také akože posttraumatické tiky, nervové, že prešli všetky tieto proste odvolávania predsedu parlamentu proste 20-krát, vie, akože preháňam teraz ako naozaj, že nafukujem, ale že majú zažité tie jednotlivé situácie a proste potom sú tam ľudia ako my, keď sa niečo deje a dobre, ja už napríklad viem povedať niečo, čo som zažila kolegom, ktorí sú napríklad tam úplní nováčikovia, ale ja za tých 5 rokov tiež som kopu veci nezažila a koľkokrát sa tak akože zúfalo otočím proste na Lenku Ježovú alebo Ľudsku Stráňavovú alebo Viktora Serebriakova, že čo sa teraz deje? Vieš, že potrebuješ si to zažiť, lebo to, že si to prečítaš, proste nestačí. Neviem, či si pamätáš, pár vydaní dozadu sme mali diskusiu o kariérnych politikoch. Ano. A že sme sa bavili o tom, že aký... To som tu bol, myslím. Hej, no však to som dokonca mal aj názor, sa mi zdá. Tak hovorili sme si, že to je dobré mať takých ľudí v strane, pretože presne kvôli tomuto. Aby sa nestalo, že ťa na niečom nachytajú a podobne, lebo to sú tí ľudia, ktorí povedia, že toto smeruje hentam a na to, aby sme to zastavili, treba spraviť toto. To sú tí, čo to majú odžité. A na jednej strane ten krok odvolávať ministra ešte predtým, než vôbec bola, respektíve ohlásiť to ešte predtým, než bola vyjadrená dôvera vláde, to bolo pekné. To ešte aj Roman Mikulec si povedal, že klobúk dole, toto tempo odvolávania, to ani on nezažil. Ale potom na druhej strane potrebuješ za tým aj to B a to príde časom. Ale nemôžeš čakať od strany, ktorá je prvýkrát v parlamente, že bude presne vedieť, čo ako. To ani nečakám, len že ten rozdiel bude tak veľmi markantne viditeľný, akože doslova, keď to mám prehnať tak voľným okom, vieš, že zapneš si tú debatu a vidíš, že ten smer si tú opozíciu, vieš, takým spôsobom akože hádže jak také jojo a robia si s nimi úplne, čo chcú. A oni s tým vlastne nič nezmôžu. A ja dokonca mám taký pocit, že aj s tou opozičnou obštrukciou, ktorá bola ten prvý deň toho odvolávania, kedy chceli zamedziť tomu, aby sa rokovalo do noci, tak myslím, že s tým prišiel práve Dostal, ktorý povedal, že keď tam nebude ani predkladateľ, ani nikto z tých, ktorí, ani jeho náhrada, tak vlastne akože sa nemôže pokračovať v rokovaní. A vtedy to vlastne akože Andrej Danko to dal preveriť, že ako to presne je a teda vyhodnotil, že dobre, že musí sa to prerušiť. Hej, to by som bol prekvapený, keby to vedel zo svojej hlavy. A na druhej... Mne to znie trošku ako taká juhoamerická telenovela. Toto, že ako v podstate nič sa nedieje, ale trvá to 30 dielov. Hej, ale to je proste taká šouka, že to vidíš aj na tých rozprávach, že to je naozaj show proste pre obecenstvo.
Pretože sa tí ľudia sú tam na to, aby zastupovali nás. Keby sme to robili my, tak to vyzerá ešte horšie. No, ja som akože za to, aby to... Nie, nevyzeralo by to lepšie. Možno faktické poznámky by sme mali lepšie, ale to je tak všetko. Vieš čo, podľa mňa aj príspevky do rozpravy by boli také malé vystúpenia, vieš? Nemyslím si, že sme nejakí ako lepší. Podľa mňa bolo vtipnejšie. No veď áno, akože vtipnejšie to spraviť môžeme. Ja som za to, aby to bolo vtipnejšie, chaotické a ešte menej zmysluplné, ako to už teraz je. Ale to je môj osobný názor. Ja som presvedčený, že keby... Predstav si, že jeden z nás by tam išiel a začal by rozprávať. A som si istý, že v našich hlavách, tak ako je to teraz, že keby si mal slabý smiech, tak by si nezačal, že čo som povedal zle, to si musím prepísať. Toto vyhodím a budúce to bude lepšie. Viem si vás predstaviť takto, že by ste boli taká SSS, vieš, strana satirikov Slovenska. Ale po 4 rokoch, aký materiál by sme mali? No, po 4 rokoch prepisovania. Normálne, že vieš, že takéto, že návrh na odvolanie, vieš, a ty by si normálne dal hodinový špeciál, vieš, a išiel by som 30 rokov dozadu, čo tu nefunguje, vieš, že ja to úplne to vidím ako živé. Jako živý to vidím. No, dobre, ale... keď nebudem vedieť, čo so životom, tak založím stranu. No, najprv nás musia zvoliť, to je ten problém. Podľa mňa by sme už tam narazili. Ale akože vôbec sa neteším, že ste neocenili moje strana satirikov Slovenska, SSS. SSS je... To je to, že... Plešavých tam je dosť. Áno... Akože o strany s plešatými ľuďmi nebola nikdy núdza, minimálne odkedy sú Kotlebovci v parlamente, ale ja len myslím, že tá skratka proste SSS je trošičku ako nebezpečná. Určite, ale vzrušujúca zase, vieš, akože, lebo by ste mohli pokradnúť voličov aj z iných bazénikov, vieš? Ja, lebo o tých stojíme. Ale to nejde, že stojíš, nestojíš. Ty si to nepochopil. Hlas je hlas a okrem toho oni nie sú v bazenikoch, oni sú spolu vo vani, pokiaľ viem. Presne. To ste povedali vy. Ja toto nebudem komentovať. OK. No, počkej, ale... My sme zhovievali voči náckom odkedy. Nevadí, poďme ďalej. Nie, ale tak akože ja nemôžem povedať, že teraz všetci tí občania, ktorí volili toto, sa spolu kúpu vo vani, vieš? No... Lebo som ich pritom nevidela, ako novinár sa neúžno, lebo taký fakt proste nie je. Plus nie každý sa môže pochváliť, že má vaňu. Áno, sú aj lavorové domácnosti. Dobre. Neviem, koho volia, ale... No, ale teda ešte podľa mňa pustíme si šarady na ministerstvách. Toto je taká vec, že to som vám úplne neposlala, lebo úprimne mi to napadlo, že sa to udialo až ráno. Okay. Lebo to som ja tak návalovo, akože, že píšem si po papieroch tie témy, potom neviem, kde sú. Vie. Ja, dokonca aj pri konverzácii si píšeš do laptopu. A ja potom... Nie, to práve, že zvyknem písať po papieroch, takže tá potom neviem, kde to je a ja som globál, akože to šialne... Ale neboj sa, je to v poriadku, ja som nepozeral ani tie veci, ktoré si nám poslal. Aj som vedel, že na tebe sa môžu spolahnuť. S radosťou, vždy. Ale teda poprosím teda tie šarady na ministerstvách, lebo vidíme, ako to tak akože funguje v tej koalícii a to sme akože... Fakt, že few minutes in, hej, keď to zaspreženie. Ale dneska mám taký preháňací deň, no tak. Vláda v rámci trojvýmeny štátnych tajomníkov presunula na ministerstvo životného prostredia, kde je už v rovnakej pozícii jeho syn Filip. Podľa poslanca za SNS Michalka si starší Kufa nesadol s ministerkou Šimkovičovou. Novou dvojkou rezortu kultúry bude podpredseda SNS Mário Maruška, ktorý bol doteraz na ministerstve pôdohospodárstva. No a tam zo zeleného rezortu prechádza smerák Jozef Smatana. Pápež František sa stále necíti dobre. Vyhlásil to počas dnešnej generálnej audiencie. Respiračné ochorenie. No. Zrovna keď to začalo byť zaujímavé. Mm-hmm. Ja viem, ja chcela som to tam pre teba ešte natiahnuť, ale potom som si povedala, že nie. Normálne som to zabudla odstrihnúť. Čiže proste pre... on je Štefan Kufa? Áno. Tento konkrétne, áno. Pre Štefana Kufu hľadajú ten správny kontajner na triedený odpad. Tak som to pochopil, nie?
Lebo je jasné, že do nejakého odpadu patrí, ale nevieme, že do ktorého kontajnera. Vieš, teraz, čo mňa skôr... Či kultúra, či životné prostredie, proste či je to bioodpad, či je to plast, či je to proste iba obyčajný kartón. Komunál. No, on je taký komunál, no. No, ale mňa skôr zaujalo to, že najprv Taraba hovoril, že nie, proste, že chceli si akože stranecky zjednotiť ministerstva a na to proste Roman Michelko, čo je šéf výboru pre kultúru a médiá, tiež z tej zmesky, ktorú priniesol Andrej Danko do parlamentu, tak v podstate povedal, že nie, nesadli si so Šimkovičovou. Čo je také, že... No, ale však ona je taký tolerantný človek, ako... Áno, áno, Andrej Dubravský by o tom vedel teraz rozprávať. Aj taká Dorota Holubová by možno o tom vedela povedať svoje... Oni by vedeli, len majú zakázať. No možno my sa nesmejme, dobre, aby aj my sme nesklapli na prázdne. Ja som pripravený na toto. Možno ju už prestalo baviť, robiť mu furt kávu každý deň. To budem si predstaviť, že je to ten typ človeka, ktorý... Aha, pani ministerka. A inak no, áno. Podobne. To je to tradičné rozdelenie no. Úkonov. Ale na to ministerstve životného prostredia to bude mať ťažké, lebo tam je jediným bohom Taraba. A bude sa s tým musieť nejak naučiť žiť tento človek, ktorý chcel intronizovať. Ježiška Krista za kráľa Slovenska. No. Čo mu teda akože povedala na to pani Šimkovičová, že no žiadne také. Ja, takže... Keď už je niečo príliš aj do Martinu Šimkovičovú, tak... A to je to biely človek, ten Ježiš, teda údajne. Práve, že nebol. To my sme no nebol, z neho spravili ale... bieleho človeka. Však on bol z Blízkeho východu. Akože to on mal úplne iný pigment. Ježiša, myslíš, že sa zvlakla, že kufu a ja, že čo mi ušlo? Nie. Kufa je akože zvnútra taký začernaný trošku, ale... To je asi z trošku iných dôvodov. A to určite iba preto, že papal čierne uhlie. Však? Na Mikuláša? Nie, ale inak ako Harry Kondabolo mal na toto veľmi dobrú poznámku ohľadom toho Ježiša a jeho blízkovýchodného pôvodu, že viete si predstaviť, že ako dnes by došiel, že tmavý typek s radikálnymi názormi, že nikdy by sme o ňom už nepočuli. No. Takže, to je pravda áno. Inak, pri tom, aký sme my nastavení aktuálne, globál voči akejkoľvek inakosti. Nie, ale akože ja napríklad, akože, čo sa tolerancie týka, tak ja si myslím, že ten Ježiš ako kráľ by podľa mňa nebol až taký zlý nápad. Že by sme sa vrátili k monarchii. No, akože tam... kráľ je mŕtvý, však nech žije kráľ, ale... Ale akože rozoberali sme to už v minulom podcaste s chalanmi, ale teda veď s vami nie, ale že viete si predstaviť, že tým pádom akože kto by nám vládol v mene toho Ježiša Krista? Pápež František? Nie, stále by sme mali premiéra. Čiže by to bola iba taká figurka, hej? Ano, taká, ano. Taký anglický kráľ v našich predstavách. Čo inak pápež František je v mnohom liberálnejší než mnohí, ktorí sú na predných pozíciách. Ale ja si myslím, že ako Kristus v tom stave, ako je teraz, tzn. mŕtvy, by bol akože veľmi dobrou hlavou štátu, pretože keď si zoberieme to heslo, že kto nič nerobí, nič nepokazí, tak akože kto to lepšie stelesňuje ako niekto, kto nežije. Ale aby sme dostali ústave, nemal by to byť Cyril a Metod? Nemali by oni byť intronizovaní za kráľov? To Slovenska? Asi veľmi nie, lebo tam je troška pochybná ich orientácia. Mm-hmm. Ono na jednej strane... Ale toto... Jak to môžeš povedať? No tak... O najväčších Slovákoch. Počkej, Cyril a Metod boli dvaja typci z 9. storočia, ktorí mali iba jeden druhého a pred sebou dlhú cestu. Tak mi nehovor, že si krátili večeri pexesom. Ja nič nehovorím. Pekse sa možno nemožno hľadali rovnaké kamienky, čo ty vieš? No, hej, ako... Po tme. No, takže oni by až asi taký dobrý... No, nemôžeš mať dvoch kráľov registrovaných. Áno. Registrované kráľovstvo. Vlastne kráľa, kráľovna. Ale veď ľudia ich často vnímajú ako jednu osobu, vieš? Čiže áno. By sme to mohli tak, že kráľ Cyrilo Metod. Ja, ale to by mal byť nejaký tradičný pár, ak už by sme chceli ísť do nejakého takého... Jozefa Mária? Nenapadli Leľkešovci, ale môže byť.
Bože, ty si, ale... A ty to povieš vždy s takým, na, takým nevinným výrazom a tie modré očička, zatiaľ čo túto mať... Prepáč, zatiaľ to vyzerá modré. A proste tiež tento svetlo, oký Matej taký zachmúrený proste vedľa teba s týmto posedom. Mne sa len tak dobre sedí. Nebola Mária palestínska štetka? Magdalena? Ktorá z nich bola? No, dobre, nezachádzajme. Toto, prosím vás, akože... Ja sa snažím dojsť na to, kto by bol najlepší kráľ Slovenska. Zatiaľ mi z toho nikto dobre nevychádza. No, tak ale... mohol by byť aj ten Schwarzenberg, vieš? Ja už som... Ten čo zomrel? Ja už som začal, že Schwarzenegger, ja že prosím. Nie, že však keď akože intronizácia, vieš, tak intronizácia, či? Či? Ježiš, nie, no, a toto vlastne asi, nie. Toto asi museli rozoberať aj na ministerstve kultúry a Šimkovičova, že dosť sa chcem venovať aktom a výstavám a neto riešiť kraviny. A možno jej vadilo, že nenavrhol ju ako kráľovnú Slovenska. Však ona žije v Rakúsku, nie? Takže, ale tradícia, všetci panovníci skoro vždy žili v Rakúsku, vieš? Na Máriu Tereziu. Ale teraz vlastne tým pánom vlastne Kufu presunuli z kultúry na životné prostredie. Čiže teraz vlastne on môže spraviť hnutie za to, aby sme entronizovali Ježiša ako takého lesného kráľa. Nie? Taký lesný bôžik. Kráľ prírody. Kráľ prírody. Proste niekde v reklame na rajec. Pre mňa, za mňa. Ale ja hlavne... som s tým za... Vieš, akože patronka Slovenska je predsa 7 bolestná panna Mária. Teraz čo, akože to sa jej fakt ako obratíme takto chrbtom, vieš? Tak ale kráľ je viac ako nejaká patronka, nie? Ale áno, ale toto je proste žena vo vedúcej funkcii. No a to presne kúfane môže vystáť. A také skôr také ceremoniálne. No. Inak zaregistrovali ste aj ten útok na právny štát, teda aspoň takto interpretuje opozícia zo strany. Práve to, že ja som normálne rozmýšľala, že, či to, že ako to uchopiť. A de, no, tak skúsme zrušenie špeciálnej prokuratúry, ktorá teda zatiaľ podľa informácií, ktoré neboli úplne oficiálne proklamované, oficiálne myslím napriamo predsedom vlády alebo tak, tak by išlo o zlúčenie špeciálnej prokuratúry s generálnou prokuratúrou. Mm-hmm. A tým pádom, ak by bolo vraj teda po vôli Andreja Danka, tak aj vlastne, že špecializovaný trestný súd by takým spôsobom, akože by tak... Že... To asi zatiaľ nehrozí, lebo tuším, že zatiaľ ešte nič sa nestalo po vôli Andreja Danka v tomto volebnom období. No zrušila sa vyhláška o tranzícii. Na to asi netlačil on. To boli ľudia z jeho klubu. On, jemu je to podľa mňa úplne jedno. On tomu možno ani nerozumie úplne. Nie, že možno, on tomu nerozumie. A je to niečo, čo chceli jeho ľudia, tak bol za to. Ja si tiež myslím, že... Akože, čo iné ako útoky na právny štát sa tu deje posledný asi tak... 30 rokov. No ja som práve chcel, takže nejaké dobré číslo. 30 rokov je fajn. Akože, jeden z ďalších pokusov a možno sa stane, možno sa nestane, ale myslím, že ešte je to v tej fáze, že nevieme úplne, že z čoho si vôbec môžeme robiť srandu v tomto prípade. Ja sa bojím, že keď... to prejde pod Žilinku, tak začne mať troška problémy s egom. Hej. To je reálna hrozba. Hej. No, dobre, poďme ďalej. Otázka je, že či tam bude ďalej fungovať Daniel Lipšic, alebo ho vyšleme do ulic. O Lipšica sa nebojím, ten bude mať svoju kariéru ďalej. A tam ide skoro tých... chodcov. Ale už si dáva pozor určite, hlavne keď sa zotmie. Pane Bože. Bože, nás zavrú. Nás zavrú. Nehovoríš to každý podcast? Vieš, čo hovorím. Lebo, a už som si z toho spravila tradíciu, lebo dúfam, že keď to poviem nahlas, tak sa to nestane. Vieš? Dobre. No,
Dobre, tak poďme ďalej, lebo čas sa nám kráti a teda poprosila by som posledné video, ktoré sa volá Zmeny novej vlády. To by sme si užili, že v podstate ako si predstavuje aktuálna vláda konsolidáciu verejných financií. Tak povedali to vyslovene ako konsolidačné opatrenia na ozdravenie verejných financií. Takže poprosím. Sme sa rozhodli vyvinúť maximálne úsilie, aby sme dosiahli dohodu ohľadne štátneho rozpočtu. Dohoda je, preto mi dovolte vás informovať o základných parametroch, ale súčasne aj opatrení, ktoré garantujú, že sa nebude znižovať dosiahnutý sociálny štandard občanov Slovenskej republiky. To v praxi znamená napríklad zvýšenie DPH na alkoholické nápoje v gastroprevádzkach či zvýšenie spotrebnej dane za lieh a cigarety v prepočte o 40 centov na škatuľku, valorizáciu súdnych a správnych poplatkov, ale i zavedenie sľubovaného bankového odvodu, ktorý bude potom postupne klesať do roku 2027. 1. september nebude podľa vládneho návrhu dňom pracovného pokoja a zvýši sa aj odvod pre zamestnávateľov o 1%. Vraj to nezníži konkurencieschopnosť zamestnávateľov, ale i samotná ministerka hospodárstva priznala, že tento návrh jej pristál na stole až dnes. Neviem úplne presne, mám to napísané tuto v podkladoch, pretože to boli nové materiály, ktoré sme aj my obdržali na vláde. Samozrejme, všetko si vydiskutujeme na tej tripartite, len hovorím, sme pod časovým tlakom a pracujeme pod časovým stresom, ale nie kvôli nám, ale kvôli predchádzajúcej garnitúre. Práve naše daňovo-odvodové zaťaženie práce na Slovensku je vysoké a jednou z bariér znovu naštartovania ekonomického rastu. Vláda by mala odvody naopak znižovať a hľadať zdroje na konsolidáciu inde vo verejných financiách. Viac ako 360 miliónov chce vláda získať znížením príspevku od tých, ktorí si sporia v druhom pilieri. Príspevok klesne o 1,5% a zdá sa, že zatiaľ natrvalo. A tak, hoci minister financií tvrdil, že nemôže byť i v celý 13. dôchodok a zostať ten rodičovský, nakoniec to bude inak. Zostanú zachované 2%, bude 13. dôchodok a vyplatený aj rodičovský. No není to krásne. No povedzte. Povedzte, ako to, čo si vy o tom myslíte. No, začníme fakticky tým, že to, že nejaké škrty alebo teda nejaké šetrenie muselo prísť, bodka. To sme vedeli. Ale my nešetríme. No práve, že akože, bolo by treba samozrejme to vyčísliť, ale akože, snaha tam je. Povedzme to také. Zvyšovanie daní, rušenie štátnych sviatkov, to všetko bolo v tom legu, čo ešte Ľudovít Odor vtedy predstavil. Ja si osobne myslím, že niektoré z týchto vecí sú príčetné, ale ako tu nie sme na to, aby sme sa bavili o faktických zmenách. Ja si myslím, že niektoré veci sú tam veľmi pozitívne aj pre takú tú ľudový význam, povedzme. Napríklad to, že konkrétne to padlo na 1. septembra, ten sviatok, ktorý rušíme, je deň ústavy, lebo predsa len, akože s ktorým dokumentom si častejšie vytierame zadky. Ja si myslím, že tam tá úcta klesala už dlhšie, podľa mňa je to logický krok. A podľa mňa je to úplne v súlade s triolometodickými tradíciami. Áno. Si kusom to papiera je... si vytier. Áno. Pexeso. Vlastne nemáme Pexeso verziu ústavy. To by bolo ešte úplne presne spojené. Ďalšia vec... Inak no to nebolo Lego, to bolo Duplo, tuším. To, čo tam nechal Odor. No, hovorila sa tomu Lego kocky. Dajme tomu. Hej. Čo tam bolo ešte? Jediné, čo mi tam naozaj vadí, je to, že na to, aby teraz mohli dôchodci dostať, tak vlastne zoberú budúcim dôchodcom. To je úžasne vymyslené. To sa mňa až tak neprekvapilo, lebo znova podľa mňa je to celé ako celkom zmysluplné, že ako budúcim dôchodcom vlastne zobrali. Čo ako podľa mňa je veľmi realistické, lebo ako podľa mňa si nikto akože nepredstavuje veľmi budúcnosť v tejto krajine. To je pravda. A hlavne potom môže zase prísť nejaká vláda, ktorým zase dá. Že teraz máte málo, lebo tá vláda... Dožijú to vtedy? No, niektorí. Takže toto mi dáva zmysel. A akurát jediné, čo neviem, že zvyšovať tie dane a doplatky, alebo čo to je, za cigarety a alkohol. Neviem, či chceš triezvejší národ z pozície politika. Akože...
Ja hlavne, mne to príde riskantné pre túto vládu vzhľadom na ich nejakú, ja neviem, možno aj voličskú základňu, by povedali niektorí odborníci, že práve týmto si, alebo SNS napríklad bola vždy zásadne proti tomu, aby sa zdvíhali dane z tabaku a z alkoholu. Ako Slovenská národná strana. Andrej Danko je na ceste do Európarlamentu, mu to môže byť jedno, že aké dane sa tu dvíhajú. On už má teraz úplne inú kariéru vo výhľade pred sebou. Ak sa nemýlim, tak Ľudový Dodor navrhoval zvýšiť daň z cukru. Áno. To bola jedna z tých vecí, o ktorých... Inak to sa aj zvýšila, aj sladené nápoje. No, sa vidíš myslím, to. Budú... To je úplne v pohode. To sú ako veľmi príčetné návrhy. A hlavne tí voliči Smer, oni nevedia, že prakticky všetko zatiahnu. Oni, oni to vnímajú, že zase troška ešte hore ceny svinské korporácie a neviem kto. A... Aj teda daň z ropy je tam samozrejme zahrnutá a ale všetky tieto. Zasa dáva to zmysel, lebo ak posledné 4 roky niečo ukázali, tak to ako veľmi vie byť tabak škodlivá. Pardon, škodlivý. A hlavne, keď si ľudia zaplatia viac za... A napríklad aj cigarety. Alebo je veľa vecí, ktoré... Napríklad banky. Veľa sa hovorí o tom, že bez ohľadu na to, ako zdaníš banky, tak to zaplatia potom ľudia, lebo sa zdvihnú poplatky aj tak. Lenže keď sa zdvihnú poplatky, tak ľudia komu budú nadávať? Banka. A nie vláde. A čo som čítal, tak tuším, že... nepoviem ktorá, lebo neviem, či sa môžem kvôli tomu dostať do problémov, ale istá banka mala, nedávno to vyšlo, že k 3. štvrťroku roku, ak sa nemýlim, tak len k 3. štvrťroku roku vybrala 100 miliónov na, čisto na poplatkoch. Uh-huh. A tak. Je fajn, že časť z tých peňazí si štát potom chce vrátiť späť. Problém je, že škoda, že je to zrovna táto vláda. Keby to bola nejaká vláda, ktorá by si ich zobrala. To bylo také, že možno to bude použité pre všeobecné blaho. Jedine, a presne tak to budem písať tú správu, že to konečne sú tie peniaze v dobrých rukách. Dobre. Ja som samozrejme zasmiala len na tom tvojom vtipe, nie na situácii ako celku. To ale jedna vec ešte na tej konkrétnej reportáži, čo sme videli. Ja viem, že ako človek to tlmočil do znakovej reči, to je úplne v poriadku, ale mne tak napadlo, že čo ak to je človek, ktorý iba hľadá slova? To by bolo super, že na každej tlačovke je človek, ktorý nevie, čo má povedať. Vieš, ja som sa presne nad ním zamýšľal a si hovorím, že on možno hovorí, že ja neuverím, čo tento človek zase dáva. Tieto jeho opatrenia. A to by bolo super, keby tam bol nejaký, že tajný puč, proste, že on by netlmočil to, čo hovorí Fico, alebo kto, ale proste vysielal signály, že... No čo bolo, ktorý hluchoňa mi to prezradí? Do parlamentu sa nepozorovane dostanete touto. Ale hlavne potichu, nevydajte ani hlások. Ja si len myslím, že toto je možnosť, to sú také zadné dvierka, že spoľahnúť sa na nepočujúcich ľudí. No. A keď prídete, začnete mávať. No, nádherné. Ja už normálne rozmýšľam, že čím krajším by sme to vedeli ukončiť tento dnešný deň, sa ja pýtam. Tento náš krásny diel. Ja som spokojný. No? To bola akože reálne otázka, že niečo také je? Ja som myslel, že teraz povieš, že loučíme sa s divákmi a tak. Nie, ešte skoro. No, akože je to tú hodinu. Ale môžeme ešte niečo prebrať, ak chcete. Aby nám nenadávali, potom zase vieš komentár na YouTube, že sme boli krátky. Lebo aj také debaty tam sú, že sme krátky. Tam sú debaty? Áno. To na YouTube nebolo od vzniku. To bolo vždycky akože skupiny ľudí, ktoré kričia na seba svoje názory. Proste, že... Aj také tam je. Že toto nie je vtipné a toto niekto platí a holokaust neexistuje a to je video s mačiatkami. Proste to je ten princíp, ktorý tam je a odjak živa bol. Aké vy očakávate ďalší politický vývoj takto? Že keby ste sa mali zahrať na takú PTU? Ja som najhorší prognostik ever. Ja ani sa netrúfam.
No, hlavne ten rozpočet uvidíme, že v akej podobe vôbec prejde. Oni inak ho mali riešiť už včera, ale nestalo sa. A na tú vládu dokonca ešte aj Robert Fico meškal, hej, čo si povedzme, že that's something. Lebo ak Fico nezvykne niečo, tak nezvykol doteraz minimálne aspoň meškávať. Čiže... Tak zjavne sa muselo diať niečo dôležité. Mne sa páči, že ako úplne zaniklo, teda nie úplne, ale tie 2%, o ktorých sa skoro celý mesiac... Lebo zostávajú. No čak áno. Len mesiac sa o tom hovorilo presne, ako sa posledné dni alebo týždne hovorilo o zaniku Malej Fatry. Nič z toho sa nestane. Áno, lebo Taraba dneska oznámil, že nie, že Malá Fatra zostane, zostane národným parkom a vlky sa strieľať nebudú. A ináč, ja neviem, že či to on robí ako, alebo títo ľudia, aj on, alebo Erik Tomáš, že či to robia ako tí, či sa hrajú na dobrých policajtov. Že najprv niečo pustia a možno, že ten Taraba už dopredu vedel, že s tou Malou Fatrou sa nič nestane. Ale nehal to tých druhých ľudí vypustiť, teraz prišiel ako niekto toto zachrání a bude skôr či neskôr očakávať nejakú protihodnotu, že ja som vám pomohol s týmto. Čiže detinské, ale môže to fungovať. A tak môže to politike fungovať. To funguje. Ďalšia vec, že zase je to veľmi dobré aj na také ako vyčerpanie tej občianskej sféry, lebo však prídu s vecami, ktoré nie sú až také dôležité. Proste ako reálne, že či bude niečo prírodný park alebo národný park, je to dôležité, nehovorím, že nie, ale zase nie je to úplne najkľúčovejšia téma, ktorá sa bude v médiách rozoberať 2 týždne. No presne. To isté 2% z daní. Akože znova, je to dôležité, ale nie je to najkľúčovejšia téma. A zopäť takýchto, a potom, keď príde niečo naozaj dôležité, tak už budú všetci unavení. Ešte mi napadlo, ako taká možno záverečná otázka, že práve dnes na tom o pranierovaní Sulíka, kde chcú teda prijať uznesenie, že má teda Sulík za to prevziať o zodpovednosť za toto svoje neuvažené konanie s verejnými zdrojmi, tak práve tam odznelo, že v podstate všetkými týmito takými to balónikmi a kačičkami sa vlastne tá koalícia snaží odvrátiť pozornosť od toho, čo reálne robí, čo má byť teda práve rozklad toho právneho štátu. Odznelo to tam teda niekoľkokrát. Toto bola jedna vec, ktorá spojila výstup Sulíka s výstupom Igora Matoviča, lebo opakovali to, opakovali to teda obaja tam. Čo? Znova, je to celkom vývoj. Lebo je zaujímavé, že ako po nejakej dobe máme vládu, ktorá dokáže niečo robiť. Úspešne. Sice rozkladať právny štát, ale niečo dokáže. Zatiaľ, čo proste vláda Igora Matoviča bola skôr taká, že veľmi aktívne zastierala, že nič moc nedokáže. Ale tiež akože sa hovorí, že bager odbrzdil Igor Matovič a na rozdiel od neho ho Robert Fico vie používať. To myslím, že som to nie, že sa hovorí, to som myslím citovala práve Arpada Šoltesa, nášho komentátora, že teda bager odbrzdil Matovič a Robert Fico ho vie na rozdiel od neho aj používať. No to je ten problém, že Robert Fico vie, čo robí. A vie, ako to robiť. A s tým nič nenarobíme. Ale áno, ako ten bager je veľmi dobré prirovnanie, lebo obaja sú asi rovnako elegantní v tom, čo robia. A pritom najlepšie to ide s traktorom Pellegrinimu. Pellegrini dokáže s tým traktorom manevrovať úplne, že do tej najúžšej doliny. Čo povedal dolinkou, povedal dolinu? To len ty si to príliš interpretovala. A môžem ja za to, že mám takú bojnú fantáziu? Predpokladám, že mal oranžovú joggingovú súpravu. Nie, nemal. Ale oranžová sa Petrovi Pellegrinimu nehodí. To by zase akože moja hlava má toľko. Áno, nejde mu k domene prezidentskej kampane. No inak, ako to videlo? Zatiaľ vyzerá, že má vysoké šance na to, že by mohol úspieť, že vraj už je rozhodnutý. Hoci teda on tvrdí, že oficiálne svoje rozhodnutie oznámi až teda po novom roku. No ja sa... Čo je už také naknap, nie celkom? Nie, no pre neho, pri tom koľko... rozhodnutí tento človek robí, čo je prakticky nula, tak je to podľa mňa ešte dosť krátky čas na to. Vieš, koľko rozhodnutí musí každý deň spraviť pred šatníkom? Peter Pellegrini je človek, ktorý sa nevie rozhodovať. Preto skončil tretí v parlamentných voľbách. Lebo mal šancu byť prvý a potom zistil, že není Robert Fico, tak skončil tretí. A teraz podľa mňa jeden, určite jeden z hlavných motivov, prečo
by do toho išiel a prečo do toho pôjde, je, že konečne môže spraviť jednu vec, ktorá sa podarí jemu a nikdy sa nepodarí Robertovi Ficovi. Nepodarila sa mu a už sa mu nepodarí. A musí ho to škrieť, že ešte aj tie voľby prehral, lebo síce to tretie miesto s takým výsledkom bolo fajn, ale stále prehral. Nebol dobrý líder opozície, nevie, čo znamená sociálna demokracia. Aspoň túto jednu vec chce urobiť. A musí. A podľa mňa stanú sa dve veci. V prvom rade sa s okamžitou platnosťou skončila kampaň Jana Kubiša. A no, nemá šancu. A začala vôbec? No, púšťal lastovičky. Áno, to je pravda, hej, lastovičky. Ale, lastovičky sa púšťali, vede, Harabín chce zase kandidovať. Ale to je Harabín. Akurát Jan Kubiš je proste, že relevantný človek, ktorého by som zvažoval ako potenciálne niekoho, koho by som volil. Áno, to je pravda. No, mali sme, preto, že mali sme nádej na dobrý prezidentský súboj, Korčok versus Kubiš, ale nebude nám dopriate. Ja som dokonca počula od niektorých politológov taký názor, že práve ten Kubiš by mohol byť ten spájajúci článok tej pravicovej aj ľavicovej scény. Ideologicky, akože vyslovene, že naozaj by mohol akože zjednotiť to Slovensko, že Korčok vzhľadom na to, že bol v tej vláde a vzhľadom na to, s čím sa tam bojovalo, že bude mať v tomto akože náročnejšiu pozíciu, lebo že je fixnutý ako pravičiar. Aha. Ale zatiaľ, akože, čo som videla s ním rozhovory, tak akože, good. Koho myslíš teraz? S Korčokom myslím, že som bola prekvapená, že... No ja si neviem predstaviť, že by viedol zlú kampaň. Na to je až príliš skúsený, hlavne z medzinárodnej politiky a už aj ako bývalý minister. Len neexistuje možnosť, že by Jan Kubiš postúpil do druhého kola, to sa nestane. A ak Pellegrini do toho pôjde, čo? A pritom tiež, keď som si videla rozhovor, tak akože som si povedala, že nebolo by to vôbec, vieš, akože márne. A však to je jedna z takých základných vecí posledných rokov v politike, že vždy tam bol, že solidný minister zahraničných vecí, čo je vlastne akože oficiálny minister žehlenia prúserov. Áno. Lebo či už Kubiš, alebo Lajčák so všetkými svojimi chybami, akože je to skúsený diplomat, ktorý vie, čo robí. Hej, alebo Korčok, to boli proste všetko ľudia, ktorí ako mali nejaké renome a nemohli sme sa na nich úplne že upnúť ako na niektoré iné kreatúry, ktoré boli vo vláde. A teraz tam máme Blanára. No! De facto áno, ale... Však si pamätáš, že chvíľku to vyzeralo, že Blanár nebude ministrom zahraničia a rezort povede Fico. Nakoniec to dopadlo tak, že Blanár je ministrom zahraničia a rezort vede Fico. Ej. To a takýto vtip a mnoho lepších budete počuť na správe o stave doktory kamery. Do všetkých. No. Do všetkých. Ale tak však čo? Rezortu diplomácie šefuje človek, ktorý povie asi toľko slov ako Mr. Bean, takže... No on je tá naozaj sná šťuka. Je tenký, slízky a otvára ústa na prázdno. Ja, mne to dnes tak ide. Ale nemáš na to obecenstvo, ten joke je dobrý. Ja by som sa veľmi chcela smiať. Ja by som chcel ísť domov. Ja inak musíme končiť, sa obávam, lebo mne strašne škvrka v brúšku. To je to, čo ukončí každý podcast. Nie, ty som chcela premostiť, že by som si, vieš, akože podľa mňa to je dosť počuť inak do toho mikrofónu asi. Ja to nepočujem, ale to je najlepšie, pardon, že v normálnej telke ti musia povedať, že ide reklama, alebo máme čas a podcast, som hladná. Poďme domov. Naše podcasty sú také egotripy riadne. Nie, len akože práve som sa že prečo ja tu nemám ten atomový kúfrik, ako si sem nosiť tkáčenko na Sme v kaviarni, vieš? Mohlo to byť vyriešené, mohla som si tu one uždibovať niečo. Mm-hmm. Vieš, nenapadne. Iba tak, že vieš, počas ukážok, vieš. Nenapadne si uždibovať. To by tiež mohlo byť heslo Smeru. No, dobre. Takže, prednešok končíme. Vidíme sa prište. Ale na budúce o 2 týždne tu bude, myslím, opäť duo Trnka Gulík. Mm-hmm. Bo tak to vyšlo. To bude taký pekný adventný chaos. Áno, áno. Áno, áno. A potom my sa vlastne vidíme po novom roku, čiže... Asi.
Všetko dobre. Môžeš si tu vyskúšať svoj materiál. Čak ja to robím kontinuálne už. Ja od februára. Viem, ale tak akože však ešte. Snažím sa prihrieti tú správu o republikovú pohlievočku. Určite. Lebo to bude výnimočný zážitok inak, akože potom, aj po tom minulom kráte si to trúfam povedať. Že... A dokonca vy, keď ste mali ten live Silvester vtedy raz v rámci silných rečí. O tom sa nehovorí. Ja a chápem prečo. Ale tak tam ja akože začiatku, tá správa republiky bola akože top of the top z toho programu. Ja som nevedel, že existuje jeden človek, ktorý si to myslí o tom. Lebo... Dokonca, nie, aj moja mama, lebo si... ja som jej to vlastne pustila, jak sme spolu Silvestro, lebo ja som prišla vlastne ako z roboty, teda k mame, že teda si to odsedíme spolu a odjeme. A tak som pustila teda toto, že mami, aha, že silné reči majú teda silvestrovský program, že ja som si teda zaplatila ten, a moja mama akože sa veľmi na tom smiala. Super. Čo mojej mame uľahodiť je náročné, lebo ona má taký veľmi špecifický humor, ale ty si jej veľmi sadol a veľmi sa to smial. A viem, že aj Júri sa mi vtedy páčil. Mm-hmm. A potom tam bolo strašne veľa debilných vtipov, tak to som... Dramaturgia bola nastavená, ako bola nastavená, ale myslím si, že to nie je pre tento podcast. Hej. Ale pýtal som sa, či ešte nebudete robiť takýto nejaký silvestrovský program. Vieš, naposledy Jana Gorduliča som sa to pýtala a teda akože nedal mi takú úplne konkrétnu odpoveď, že by tento to zamýšľal. Ani ten minulý, že? Možno ani ten budúci. No, ale každopádne teda ja vám ďakujem, že ste prišli ma oblažiť vašim humorom a že ste tento zážitok doprieli aj divákom a diváčkam, ale aj poslucháčom a poslucháčkam. Prepáčte. Hrozne sa mi páči, ako sa máte práve akože tvári, že keby mohol, tak sa reže. Ktorý z nás? Prepáč, Mako. Čakám. Mako. Prečo ty sa tváriš indiferentne ako vždy, ty by si bol výborný hovorca. Však prečo si myslíš, že mám rolak? No v mojej hlave sa táto relácia skončila 10 minút dozadu, takže. Ale prestaň. Čo si škaredý, ty zase furt to takto. Ty zase furt. Áno, no ale dobre, ja som Natália Jaburková, redaktorka Novým Plus TV, joj, a lúčime sa s vami v rámci tohoto dnešného uponáhlaného politikáru, ktorý teda oblažili títo dvaja výnimoční komici, skvelé osobnosti a ešte aj ľudia hodnotného vysokého vzdelania. Ja to my? Áno. Dobre, ďakujeme. Čaute!